když se podíváš zpětně na tu cestu, co byla nějaká největší výzva, které jsi čelil a jestli ti už tehdy třeba pomáhali v tom, že už jsi měl větší sebehodnotu, že už jsi měl nějaký návyky a tak dál. Co byla taková největší překážka, které jsi říkala, to nezvládnu a nakonec si to zvládl? No, bolo asi viac takých momentov, ktoré človeka nejak vyformujú. Mm-hmm. Ja som tak strašne chcel ten svoj sen, že byť že samostatne zárobkovo činný, alebo že živiť sa sám, že nepracovať pre niekoho a či už mať svoju firmu, alebo robiť niečo iné, ako že sám. Že som to strašne dlho odmietal byť zamestnaný. Tak ja som bol zamestnaný popri vysokej škole, ale potom som už robil všetko sám, že som chodoval na burze, že som fotil, že som neviem čo všetko vymýšľal. A som došiel do bodu, že som robil, som sa nadchol každú chvíľu za niečo iné. Som bol dobrý fotograf, si myslím, ale som sa zase nadchol za niečo iné, tak som utekal za tým. To bolo to, že som už nemal ďalší cieľ v tom fotení. Vieš, som si naplnil, tak som ma to prestalo baviť, tak som utekal za niečím iným. Takto každé 2 roky som na niečo iné skočil. A paradoxne sa hovorí, že 2 roky trvá, kým ľudia si akože ťa zafixujú v tej nejakej pozícii. Že ty, keď teraz začínaš s podcastami, tak 2 roky budeš musieť robiť, aby si ľudia o tebe hovorili, že ty si ten podcaster. Ale aj tvoji blízky. To je jedno, tvoj bratranec. Okay. Vieš, on ťa bude definovať podľa toho, čo si bol doteraz. Ešte 2 roky a potom po 2 rokoch ťa začne okolia všetci už, to je on. To znamená, že vtedy väčšinou prídu potom už za tebou, keď niečo sú s podcastami, potom prídu iní ľudia. To trvá 2 roky. Keď si fotograf, chceš 2 roky fotiť, lebo oni boli zvyknutí, že predtým si robil čašníka, alebo si bol, neviem, v banke si pracoval. To ľuďom trvá 2 roky, kým to absorbujú a on je, to je Paolo, to je fotograf, vieš. A keď som tako skákal zo všetkého na niečo každé 2 roky, tak zrovna keď som už šahal na to, že teraz by si to mohol sa v tom naplno rozvinúť, tak ja som bol niekde inde. A ja som došiel do bodu, keď som zrazu proste nemal ako kvázi žiadne peniaze. Že to bolo fakt ako neviem, čo som si povedal, že to nezvládnu, ale vážno si hovorí, že ja neviem, čo teraz urobím. Že... To sebavedomie ti vtedy zožere úplne. Ja som mal priateľku vtedy, ktorá chodila do práce, zarábala. Ona vlastne mňa živila, akože, čo je úplne hanba moja a jej česť. A nebolo to dlho, ale akože nejakú krátku úplne teraz, že ona by, ne, že ma úplne živila, ja som vždy nejakú korunu donesol, ale že z veľkej časti ona akože nosila ten príjem a pomáhala tomu, ako no doubts. To ti dá dole sebavedomie a potom teda som nevedel, čo, snažil som sa rozbehnúť teraz, keď si už zúfali, to je taký kruh blúdny, vieš, že keď zrazu spadneš do takéhoto a stratíš to sebavedomie, tak vtedy to aj vyžaruješ takú nesebavedomie, také nejaké zúfalstvo, vieš. Čiže ty potom, keď za niekým chodíš, že ja vám spravím fotku, tak ty ľudia úplne, že ježišmaria, čo je to za podivína, vieš. Jasne. To je príklad ako teraz. Takže to bol taký moment, som sa ocitol v určitom bode, ktorý bol vážne, akože extrémne nepríjemný. A ja som mohol ísť pracovať hocikám, samozrejme. Ja som to stále odsúval. Ja som došiel do bodu, kedy si pamätám, že som zobral, že mu dával som prachy, tak som zobral, že strieborné reťazky, čo som mal doma, že ich vrátim do záložne. A my ich nezobrali, lebo to bol nejaký taliansky punc. A ja som sa vracal pešo z tej záložne. Čo je to za stavárna česky. A som mal ovačku tú zlatú reťazku, druhovačku posledných 20 €. A išiel som domov a som sa to hambil, to je vlastne priateľ, keď som to zakamufloval, o tom ani nevie dodnes, ale... Tak som si to neposlechl. No, som sa snažil to vlastne nedať najavo, ale vnútri som bol ako rozervaný na sračky, ale si vedel, že asi človek na nejaké také dno, keď narazíš, potom o to viac vieš, čo nechceš. A už... Aj sa tak hovorí, ja to tak možno nepopisujem nikdy, ale možno na tom niečo je, ak sa hovorí, že potom zistíš, že nemáš úplne čo stratiť, vieš, takže asi whatever. A asi aj pre mňa to tak bolo. Prišla ponuka na vlastne zamestnanie dobré, na manažerskú pozíciu, lebo ja som mal jazyk, skills, vieš, ja som vedel fotiť, točiť, ja som bol programovať, vedel, vieš, že... Takže to nebolo ako zložité, akože mi niekto ponúkol dobrú robotu, ale normálne by som mu nezobral, ale tomu, že som bol na dne, tak som si povedal, že tak jo. A nakoniec som tam robil 2 roky, dalo mi to strašne moc do vybudovania potom oktagonu a DBD. A tady v tom momentě, když si šel prodat reťazku, tak
pořád si měl v podvědomí to, že chceš dělat velké věci, že to je jenom součást nějaké cesty? Jo, vtedy to moc nevidíš. Vtedy zastane to, že presne vidíš ako v takom tuneli nejakom, alebo nedovidíš ani. Je to taký zvláštny stav. Takže vlastne ja častokrát rozumiem ľuďom, ktorí majú nízke sebavedomie a tým hovoríš, však urob toto, daj výpoveď, chod na tento kurz a za pol roka už si na tej ceste smerom akože k šťastiu nejakému, to, o čom snívaš. A tí ľudia, ne, vieš, a ty si ťa napadne, že no tak si blázen, vieš, že si slepý a tak, je to tvoja chyba, alebo čo. Ale ja im rozumiem tým ľuďom, lebo ty, keď máš si zrovna dole, tak ty proste nevidíš zrazu vôbec to svetlo nikde a to nízka sebavedomie strašne človeku vlastne ťahá dolu. Ale zase je to o tom, treba sa rozumieť na maličké kroky, tak si treba napísať, začni tým, že to len napíšeš, je to zadarmo. Vizualizuj si to, je to zadarmo. Lebo keď si to vizualizuješ, tak zrazu ty vidíš tie cesty. To je taká ináč vec, ktorú som vlastne nespomenul, že ty, ak si na chvíľku staneš tým človekom, alebo prežiješ tú situáciu, tak ty zrazu vidíš, jak sa ti objavajú úplne nové možnosti. Tie červené auta, že ako to urobiť, ale kým to cvičenie si nespravíš, tak sa to nestane. A v tom období niekde som to stále mal v hlave vzadu, že to akože ma čaká, ale priznám sa, že som na to nemyslel vtedy tak. No. OK. A myslíš si, že je důležitý, aby si každý prošel takovým pokorným momentem, kdy si fakt uvědomí, že toho fakt nechce? Aby to pro tebe fungovalo třeba jako motivace do budoucna, aby tě to vrátilo nohama na zem? Ja si myslím, že neviem, nechcem to súdiť. Mne to pomohlo určite, hej, že takýto moment mi možno, ako ja som sa nikdy spätne k nemu nejak nevracal, že už nikdy viac toto, alebo čo, ale keď o tom rozprávam, viem, že to bol zlomý moment, to bol extrémne ťažký moment. Takže asi sa niečo v podvedomí ako keby vytvorí zlomy na takýto spôsob, ako hovoríš. Ale myslím, že to proste skrátka tak nejak v živote funguje, že on ti sám dá ten život proste trochu tú ránu, keď sa moc myslíš, že si ho prechytračil. Vieš, že na teba není zážva. Strátiš nejaký ten kontakt s realitou, podľa mňa. Prestaneš byť pozorný, začneš si moc mysleť, vieš, prestaneš sa snažiť. To sú aj také úplne normálne veci, že už si myslíš, že si veľký kapr, tak už nemusím ja toto, ja nemusím tamto, ale to sa niekde iní mladí, ktorí sú hladní, zatiaľ si tú domácu úlohu urobia. A ty sa nezbadáš a už nedržíš krok s tou dobou, hej, lebo si myslel, že nemusíš. A zrazu ideš dole. A čuduješ sa, vieš, že kde som urobil chybu.